Dobrý deň, poprosím vás 2 dvanástky, 1 dvojku, 1 štvorku a 1 osmičku a 1 päťku. Bývame na detašovanom pracovisku FASTU pod Starým zámkom. Dom číslo 3, zopakujem vám to radšej ešte raz, 2 dvanástky, 1 dvojku, 1 štvorku a 1 osmičku a 1 päťku. Dobrý deň, poprosím vás 2 dvanástky, 1 dvojku, 1 štvorku a 1 osmičku a 1 päťku. Bývame na detašovanom pracovisku FASTU pod Starým zámkom, dom číslo 3. No čo? Robíte to. Robte to. Máte to. Halo. 2 dvanástky, 1 dvojku, 1 štvorku a 1 osmičku a 1 päťku. Ďakujem. Tak ale to asi neuvěděl. Asi ne.